Čtý deň budeme hovoriť o duchovnom raste a téma bude učiť sa žiť, alebo kráčať v Svetom duchu. Mnohí kresťania, keď počujú, že máme žiť, kráčať v Svetom duchu, tak majú, nevedia, čo to je, alebo majú šok z toho. Mnohí si predstavujú, že to je, že to je duch, že to je nejaké pomaličky, neviem, neviem čo. A nevedia, čo to znamená kráčať v Svetom duchu, čo to je. Čo to znamená, že ja mám sa učiť žiť v Svetom duchu? Ježiš pred tým, ako odišiel k svojmu otcovi do neba, povedal, že bude prosiť svojho otca, aby zoslal Svetého ducha na miesto seba. Učeníci sa zľakli, keď im pán Ježiš hovoril, že on odíde z tohto sveta. On zomrie, oni tomu nechceli ani veriť, ako? pretože mnohí telesne rozmýšľali, mnohí myšlo pozície, keď sa hádali na ceste do Jeruzalema, a pán Ježiš hovorí, o čom sa vy teraz rozprávate, ale nič. Ale ja viem, o čom sa rozprávate. Vy hovoríte, kto je väčší z, váš, z vás. Z A hovoríte, ja som väčší apoštol, ja som taký prorok, ja som taký učiteľ. A pán Ježiš zobrá malé dieťa a hovorí, buďte ako malé deti, úprimní a pokorní, lebo tých je Bože kráľovstvo. A keď im hovorilo o smrti, keď im hovorilo o to, že odíde z tohto sveta, oni sa zľakli, pretože vedeli, že ostanú sami. Ale pán Ježiš hovorí, neostanete sami. Ja pošlem Svetého Ducha. Ja budem prosiť Nebeského Otca a pošleme Svetého Ducha. Radcu a tešiteľa. Duch Svetý je Boh, to nie je energia. Duch Svetý je osoba. Ja s osobou môžem mať vzťah. On je Boh, to znamená je vševedúci, vševládny. A prišiel na miesto pána Ježiša Krista, pretože Ježiš odišiel do neba. Učeníci pozerali na ňo, ako odchádza z Olivoj hore hore do neba. A bolo im povedané, že on sa vráti. Boli dva anjeli, on sa vráti. Tak ako ho vidíte odchádzať, on sa vráti. On príde, príde vytrhnutie církvy, keď príde v oblaku po církev, a potom príde jeho druhý príchod, keď zostupí na, s nohami na Olivovú horu, aby zachránil Izrael. A s ním príde církev. On církev nepotrebuje k zápasu, pretože Ježiš povie slovo a stane sa. Ale my prídeme s ním z neba a budeme vládnuť tu tisíc rokov. Nebudú žiadne voľby, Žiadneho aksi žiadne politické zápasy, bude jeden vládca. Spravodlivý, čestý vládca, bude to Pán Ježiš Kristus. A ukáže celému svetu, aká je to Božia vláda, aká je to Božia spravodlivosť a čestnosť. Po tisíc rokoch bude Satan vypustený a tí ľudia, ktorí sa narodili v tisícnočnom kráľovstve, budú čeliť výzve, na ktorú stranu sa pridajú. Žiaľ, písmo nám hovorí, že mnohí sa nechajú zviesť Satana a postavia sa voči Izraela Božiemu ľudu príde posledná bitka, kde Boh zasiahne, vyslobodí ľud zničí, zničí tie armády a nastoli nové nebo, novú zem, kde budú prebývať všetci tí, ktorí milujú Boha. Budeme s Ježišom, budeme mať nové telo. Za páni, ktorí sme sa modlili minulý týždeň, odišla do neba a mne máš hovoriť, že odišla v pokoji. vyrovnaná v pokoji. vďaka Bohu nie je veľa situácií v živote, kedy človek príde tesne pár hodín pred smrťou toho človeka, aby sa modlil za ňa. A budeme z na... Ale ostatní budú mať takisto skresené tela, alebo na veky odlučení od Boha. Budú bez Božej blízkosti, bez Božej prítomnosti. Učeníci nebudú sami. Svetý duch príde a naplní ich. On bude prebývať v nich a bude s nimi naveky. Pán Ježiš, keď chodil po tejto zemi, on nemohol byť všade so všetkými ľuďmi, pretože on bol Boh, ale bol obmedzený, lebo mal ľudské telo. Preto je mnoho útokov na božstvo Ježíša Krista, mnoho herezí e, útočí na božstvo Krista. Ježíš nie je Boh. Ako mohol byť Boh, keď má ľudské telo a bol obmedzený? Áno, on má ľudské telo, ale bol Boh. Hej. Boh prišiel. Hej. Boh prišiel z neba, zobral ľudské telo a tým pádom samozrejme odišiel zo slávy, dostal určité obmedzenie, pretože to bol Boží plán aby bola preliata nevinná sveta krv. Pán Ježiš Kristus mal svetu krv, pretože on nebol počatý prirodzeným spôsobom, ale z ducha svätého. Preto jeho krv je mocná, sveta čistá. Veľa ľudí zomrie za druhých ľudí, ale len baranková krv je jediná na celom svete, ktorá mrela za hriechy, za choroby, za prekliatia ľudí na tomto svete. Žiadna iná krv toto nedokáže spraviť. Len baranková krv. Keď Ježiš bol na tejto zemi, povedal, že Duch Svetý je pri učeníkoch, to znamená, že on bol plný Ducha svetého. A potom, keď odíde, bude v nich. Pán Ježiš povedal, že nič nerobí sám zo seba. Nevykonáva svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ho poslal, to znamená svojho nebeského oca. Pán Ježiš hovorí, môjim pokrvom je činiť vôľu toho, ktorý ma poslal a dokonať jeho dielo. Na jednom mieste hovorí Lukášovi, v 4. kapitole hovorí, Pán Ježiš, duch pánov je nadobnou, mnou, lebo ma pomázal zvestovať chudobným evanelium, uzdravovať skrúšených srdcom, poslal ma hlásať zajatým prepustenie a slepým navrátenie zraku, utláčaným oslobodenie a zvestovať vzácný rok pánov. Ježiš jasne verejne prehlásil, že všetko, čo hovorí, všetko, čo koná, je pod vedením Svetého Ducha. Tak to nie je žiaľ v našom živote. Lebo my povieme a urobíme to, čo sa nepáči Svetému Duchu. Ale pán Ježiš nič nepovedal, nič neurobil bez toho, aby bol vedený Svetým duchom. Bol nepredržite plný ducha svätého, Nedokázal naplniť vôľu svojho otca sám zo seba, potreboval byť plný ducha svätého. Robil len to, čo mu ukázal Svetý duch, pretože ho poznal. Ako môžeme niekoho dobre poznať? Ako môžeme niekoho dobre poznať? My sme v manželstve 30 rokov. Už sa dosť poznáme. Dobre. Je, že stačí pohľad a vieme jeden o druhom, že čo už pozadí ide a beží. Dostatočne sa poznáme na to, že sme 30 rokov spolu. Čiže ak ja mám niekoho dobre poznať, ja s ním potrebujem tráviť čas. Komunikovať s tým, počúvať ho. A toto je najdôležitejšie, pretože keď ho poznám, počujem ho, tak ho aj nasledujem. Konáme to, čo chce nebeský otec. Pretože Duch Svetý nás stále bude viesť do Božej vôle. Stále bude poukazovať na Ježiša, aby on bol vyvýšený a oslavený v našom živote. Pre naše telo je pohodlnejšie si robiť to, čo sa páči jemu. Jednoduchšie je uspokojovať svoje telo. Telo chce byť viditeľné telo rado má pohodlie, rado má diskusie, vysedávanie pri rozhovoroch, ktoré ničomu nevedú. Ja nie som proti rozhovorom, nie som proti tomu, aby sme spolu sedeli, ale telo sa rado predváza, rado sme viditeľní. tá pícha ženie mnohých kresťanov do toho, že ja som, no nie ty si, ty neurobiš nič, ani ja sám zo seba, nič, nič, my sme nula, ak Boh nezasiahne, ak Boh sa nezmiluje na to pani, ktorá bola nemocnici, my sme nula. Ak Boh neuzdraví, my sme nula. Ak Boh neskriesí z mŕtvych, my sme nula. My sme nič. A preto nehovor o sebe, že ja, ja, nie ty, ale Boh. A ak nebudeš jednať s pýchou, Boh bude jednať s tou pýchou. Pretože písmo hovorí, Boh sa píšným protiví, ale pokorným dáva milosť. A sú ľudia, kresťania, ktorým tak musia tvrdo naraziť, že veľmi tvrdo narazia v svojom živote. Buďme pokorní, buďme pokorní, buďme závislí na Svetom duchu. Nepotrebuješ sa ty ani ja ukazovať, ani predvádzať. Niech je Ježiš vyvyšený. Je Ježiš vyšší v tom, čo ja robím. Je Ježiš vyšší v tom, ako sa ja modlím, čo ja urobím pre tých ľudí. Je Ježiš alebo ja som vyvýšený. Potrebujeme toto rozmýšľať, potrebujeme chodiť v bázne v pokore, Ale ak máme sa modliť, ak máme sa posiť, ak máme ísť hlboko do štúdia písma, začína zápas. Tam, kde nás nikto nevidí, tam, kde prebiehajú naše skryté zápasy, o ktorých nikto nič nevie, iba Boh. Čas strávený so Svetým Duchom, počúvanie Jeho hlasu, hľadanie Ho. Tam, kde zomierame sami sebe. Tam, kde Boh jedna uzdravuje našu dušu. Tam, kde počujeme, čo máme robiť. Toto naše telo nemá rado a začína boj. Viete, to nefunguje tak, že ja prídem za Svetým duchom, keď ja potrebujem a potom ho odložím do šuflika. Pretože ho nepotrebujem. Daj mi Bože, čo ja chcem, ale nepýtaj sa odo mňa, nepýtaj odo mňa niečo, čo ja ti mám dať. Mňa tak nezaujíma tvoja vôľa, čo ja mám robiť, ale ja mám potreby, ja mám problémy, ty mi pomôž. Požehnaj môj život, takto žije veľa kresťanov. Preto nepoznám moc a vedenie s Svetým duchom. Pretože majú svoje plány, svoje ciele, svoje služby, svoje vizie a povedia, bože, teraz ma požehnaj. No ale počkaj, pýtal si sama. Komunikoval si so mnou. Počúval si, keď som ti hovoril, že toto nemáš robiť. To takto nefunguje. Funguje to tak, že sa modlíme, hľadáme Svetého ducha a Duch Svetý nám hovorí a nás vedie. A zrazu príde, a vo väčšine prípadov je to tak, že ak Bóg nám hovorí, sú veci, ktoré sú väčšie a ťažšie, ako si my vieme predstaviť. <laughs> Sedel som s jedným človekom raz a mi hovorí, vieš, no, nebudeš to mať ľahké v tých situáciách. <laughs> Čakal by som, pozbude, no, ale dobre. A tak v mojej myšli, mysli začal proces a som rozmýšľal, či plnenie Božej vôle je stále ľahké. Je? Je ľahké? Budeš to mať ťažké. Modlite sa za mňa, aby som kázal slovo, pretože je tak veľa protivenstiev, tak veľa eh, eh, rôznych tlakov. Potrebujeme byť s Bohom. A zvlášť keď chceme, nechceme robiť kompromisy. Ak budeme robiť kompromisy, tak i beda vám, pani že hovorí, keď sa budete páčiť všetkým. Beda vám. A nie preto, že by sme mali vyhľadávať nepokoj Nie, nie, nie. Ale čo si tu nehrá, keď so všetkými si za dobre? Čo si je zle? Pane Žovorí, beda vám, ak všetci budú o vás dobre rozprávať. Prečo? Pretože v svojom živote, ak chceme nasledovať Krista, narazíme na ľudí, ktorí to budú nenávidieť. Potrebujeme tráviť s Bohom čas. Tráviť čas so Svetým Duchom a byť napojený na Svetého Ducha neustále. Dokonca aj keď nám ukáže Božu voľu, potrebujeme Jeho pomoc. Ja ju neviem spraviť sám. Ja neviem naplniť Božiu vôľu sám. Potrebi neustále na ňom závisť. Sú kresťania, ktorí Duch Svety ukáže Božiu voľu a, potom, a už ho nepotrebujú. Idú a rúťa sa sami. Nie, aj v tom procese potrebujem počuť stále jeho hlas a mať jeho inštrukcie. Potrebujeme byť neustále závislí na ňom, lebo sami nenaplníme božu vôľu, sami z vlastnej síly nezvládneme veci, nedokážeme zvýťaziť. Problém nastáva, keď Boh vypočuje modlitby, požehná, zjaví veci a potom ho ďalej nehľadáme. Potrebujeme k nemu prichádzať so správnym postojom. Duchu Svetý, chcem ťa poznať viac, pretože mi stále poukážeš na Ježiša. Chcem byť plný teba, bude mať sílu, keď budem plniť teba, bude mať sílu žiť Božú vôľu. Keď budem plniť teba, povedieš ma, použiješ si ma. Ježiš bude oslavený. A poštol Pavol píše Galáťanom v 5. kapitole 6. až 26. tieto verše. Píše do, do, do Galácie, kde boli, kde boli veľké problémy, pretože začali počúvať Evangelium, ale potom Pavel hovorí, kto vám počaroval. No, ako môže niekto počarovať niekomu? Že vy ste sa odvrátili od evanília, ktoré som kázal, a veríte inému evaníliu. Ale nie je iné evaníliu. Nie je len jedno evaníliu. Hovorím vám však, žite podľa ducha. Pavol používa pojem, žite podľa ducha. A nebudete vykonávať žiadosti tela. Lebo telo žiada proti duchu a duch proti telu. Navzájom si odporujú, aby ste nerobili, čo by ste chceli. Ale keď vás vedie Svetý duch, nie ste pod zákonom. A zjavné sú skutky tela ako cudzolostvo, smilstvo, nečistota, zmyselnosť, modloslúžba, čarodenístvo, nepriateľstva, svár, nenávisť, hnevy, zvády, rozbroje, roztržky, závisti, vraždy, opilstva, hodovania a im podobné. O týchto vám vopred hovorím, ako som vám už skôr povedal, že tí, čo robia také veci, nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. Nezabúdajme, že Apoštol Pavol nepíše neveriacim ľuďom, ale píše veriacim ľuďom. To znamená, že boli problémy medzi veriacimi ľuďmi. Ak padnete a neurobíte pokáne, ak sa tieto veci stanú vašim životným štýlom, nemôžete rozprávať, že ja milujem Boha, ja pôjdem, nepôjdeš nikde do neba. Nikde ti nepôjdeš do neba. Ani ty nerozprávaj, že Boh je s tebou, keď zostávaš v smilstve. Nerozprávaj to, lebo to nie je pravda lebo do neba nepôjde žiaden hriech. Preto potrebuje, potrebuje odpustenie, každý, ten deň odpustenie. O týchto veciach vám vopred hovorím, ako som už skôr povedal, že tí, čo robia tak veci, nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. Ale ovocie ducha je láska. Čiže tí, ktorí sú naplnení Svetým duchom, duch Svetý hovorí skrze nich, prichádza láska. Sú radosní. Ale tá radosť nie je že dostane vyššie premie na Vianoce? Tá radosť je trvalá. Bez ohľadu na okolnosti, ktorým čelím. Ja mám radosť, ja mám pokoj v svojom srdci, pretože to je z moci Ducha Svetého vo mne. To nezávisí na okolnostiach. Pokoj, zhovievavosť, nežnosť, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržadlivosť. Proti takýmto nie je zákon. Tí, čo prináležie Kristovi Ježišovi, ukrižovali si telo s vášňami a s jadosťami. Ak duchom žijeme, aj žijeme podľa ducha. Nebuďme žiadostiví márnej chvály, popudzujúca a závidiaci navzájom. Čo znamená žiť podľa ducha? Respektíve žiť pod vedením Svetého ducha. Čo to je? Dám jednoduchú definíciu. Žiť život pod vedením Ducha Svetého znamená, že my sme neustále vedení Svetým Duchom a zostávame neustále pod Jeho vedením. Je to vtedy, keď my povieme, Duchu Svetý, ja sa poddávam tvojmu vedeniu. Vládni v mojom živote. Som ochotný sa nechať tebo viesť. Som ochotný jednať s týmito vecami v svojom živote. Som ochotný pre Krista zanechať smilstvo, zanechať nenávisť, zanechať neodpustenie. Som ochotný. A tak, ako to začneme žiť a budeme neustále praktizovať a zostať v tomto postoji, budeme žiť podľa ducha. To nie je nič mystické. Veľa ľudí, pri, bola doba na Slovensku, keď veľa ľudí hľadalo padanie. Mňa padanie nezaujíma. Keď niekto spadne pod Božou mocou, to nie je. Mňa toto nezaujíma. Viete, čo ma zaujíma? Keď ten človek sa postaví, aby bol iný. Toto ma zaujíma. Toto ma zaujíma. Ale veľa ľudí, aj teraz, bola doba, niekoľko rokov to dávalo na veľké na prejavy. Až na také prejavy, že umelo vytvárali prejavy. Buchali ľudí po hlave, tlačili ich na zem a, hej, a hluposti robili, telesné. Hej, aby lebo by sa predvádzali, lebo tam, že je Božia moc. Ale Duch Svätý nepôsobí tak. My sa modlíme a necháme jeho nech pôsobí. Niekto plače, niekto kľačí, niekto si lahne, niekto pláči. To je nie na mne, to je na Bohu. Ale podstatné je, čo Duch Svätý začne robiť v mojom vnútri. Ak, zač ak ja sa budem pádať neustále a budem neustále žiť v smilstve, nech Duch Svetý jedna, nech Duch Svetý mení môj život. Kedykoľvek zomierame svoje vôly, kedykoľvek povieme Bohu áno na Jeho slovo a vízu, kedykoľvek dovolíme Svetému Duchu, aby nás zmenil, uvoľňujeme Božiu moc vo svojom živote. A prichádza prebude. Toto je prebudenie. To tiež nie je nič mystické, tajomné. Čo je prebudenie? Že začnem si uvedomovať a túžiť viac po Božej blízkosti viac potrebujem Boha v svojom živote. Prebudenie církvy znamená, že Duch Svety začína konať, dávajte dobrý pozor, ukazovať, pôsobiť tak, aby sa círke vrátila k svojej úlohe, ako to vidíme v knihe Skutkov apoštolských. Tu nejde o formy, o programy. Je doba, že ľudia prinášajú programy, správia show, veľké, svetelné, dymové a tieto, a si myslia, že je tu prebudenie. Toto prebudenie nie je. Prebudenie znamená, ja som viac hladný po Bohu. Ja som počul dnešnú kázeň a ja mám problém s týmto hriechom. A Duch Svetý ku mne hovoril, ja viem, Pane, jednaj s týmto. Začína prebudenie v môjom živote. Lebo ja som dovolil Bohu, aby jednal s týmto hriechom v môjom živote. Ja som počul kázeň, že potrebujem mať neustály vzťah so Svetým Duchom. Duchu Svetý, odpustí mi, že som zanedbal ten vzťah. Ja chcem tento vzťah rozvíjať na dennej báze. Začína prebudenie v danej oblasti. Rozumiete tomu? Tu nejde o formy, že ja zorganizujem tu nejakú, nejaké, nejaký program a toto je prebudenie. To nie je pravda. To nie je prebudenie. Rozumiete tomu? Je? Lebo toto sa deje na Slovensku. Aj sa bude diať. Nie je prebudenie nie je moci ducha, tak ľudia prinášajú programy, aby programy zaujali ľudí. A povedia, že toto je prebudenie. Nie. Prebudenie je moc ducha svetého, ktorá usvedčuje hriešnikov, ktorá uzdravuje chorých ľudí, ktorá, ktorá premenia ľudské životy a vedie duch svety do božej prítomnosti a blízkosti nás zmení na obraz Ježiša Krista. Vtedy začína prebudenie v zboroch. A ak budú sedieť hrieštici v riechu, a ja budem stále robiť program, niečo tu nefunguje. Ja tu ľudí môžem zorganizovať, my tu ľudí môžeme pozvať, my tu môžeme zavolať muzikantov, my môžeme robiť fotky po Facebooku a povedať, a koľko veľa ľudí prišlo. Ale toto nie je žiadne prebudenie. To je len divadlo. To znamená viac prítomnosti Svetého Ducha závislosť na ňom. On nech vládne, on nech pôsobí jeho pomazanie, jeho dary, jeho ovocie ducha v životoch veriacich ľudí, aby v tom všetkom bol oslavený Pán Ježiš Kristus. Dve dôležité veci, aby sme to mohli zažiť. Prvá vec je, musíme byť znovu zrodení. Ak osoba príjme Ježiša ako pána spasiteľa, Biblia hovorí, že sa stane novým stvorením. Staré sa pominulo, nové veci prišli, pretože predtým, ako sme prijali Ježiša za svojho pána Spasiteľa, boli sme mŕtvi vo svojich previneniach. No a teraz si niekto povie, aký mŕtvy som bol? Však som žil. Hýbal som rukami, nohami, bol som živý. To, čo sme v sebe nemali, bol Boží život. Ale v našom vnútri bolo niečo, čo bolo mŕtve. Náš duch bol mŕtvy. My sme fyzicky žili, ale náš duch bol mŕtvý. My sme nemohli počuť Boha, nemohli sme s ním komunikovať, pretože sme boli v hriechu. Ale v momente, keď sme sa rozhodli pre Ježiša, prijali sme ho ako pána, spasiteľa, niečo sa stalo. Niečo sa stalo v našom vnútri. Duch Svätý prišiel a usvedčil ma z hriechu. Duch Svätý vstúpil do môjho srdca. Od tohto momentu znovu zrodenia žijeme duchovne, máme nový duchovný život, máme napojenie na Božiu moc, môžeme počuť Boha, môžeme ho cítiť, môžeme ho prosiť, môže sa nám dať zjaviť. Začali sme duchovne žiť. Toto je podmienkou, aby sme mohli žiť pod vedením Svetého Ducha. Tá druhá vec je, že musíme sa denne podriadovať Svetému Duchu musíme byť znovu zrodení a musíme sa denne podriedovať. A čo znamená sa podriedovať denne? Čo to je v praxi? Inými slovami, v Biblii je napísané, ak sme vedení duchom. A poštol Pavol píše, žite podľa ducha. To znamená, že dovolíme duchu svetému, aby nás viedol. To vyzerá veľmi ľahko a znie veľmi logicky, ale je to proces, ktorý sa potrebujeme učiť všetci, aj ja všetci. Pozrite sa, každý z nás, vrátane mňa, stále potrebujeme uzdravenie svojej duše, stále potrebujeme vyslobodenie, stále potrebujeme Božiu premenu. Nikto tu nie je taký, ani nebude. Stále je to proces. Sú znovu zrodení kresťania, ktorí prijali Ježíša do svojho srdca, ale nikdy sa nenaučili poddať sa Duchu Svetému pod jeho vedenie, lebo to ani nevedia, čo to je. Stále sú sebe sami pánmi, Rozmýšľajú nad tým, čo oni chcú. Čo sa im páči. Hľadajú svoju vôľu. Nepýtajú sa na Božiu vôľu, hľadajú svoju vôľu. Ten človek, ktorý im povedal, že nebudeš to mať ľahké. A Duch Svätý mi hovorí, Božia vôľa nie je stále ľahká. Keď tam mám byť, tak tam budem. Keď mi Duch Svätý povie, že mám odísť, tak odídem ja nie som niekde prilepený, že musím tam byť. Ale ak mi Duch Svety povie, že zostaň a rob to, tak to potrebujem robiť. Ale ja to sám nedokážem. A ten človek v tom mal aspoň toľko múdrosti, že vedel, že to je ťažké. Vedel, že ja nerobím intrigy. Ja nerobím politiku. A preto to bude mať ťažké. Ale len Duch Svety mi môže pomôcť. Aby som nereagoval telesne, ale by som bol poddaný Svetému Duchu. sú kresťania, ktorí sa nikdy do toho nenaučili robiť. Stále sú sebe pámi. Nemajú dennodenný kontakt so Svetlým duchom. Nepočúvajú hlas Svetého ducha. Nie sú ochotní. A keď aj počujú, tak nechcú to prijať. Boh dal do nášho života ľudí. Na inom mieste Paul hovorí, dneska som si čítal celý rýz A Paul hovorí, Boh povolal jedných. On povolal jedných za apoštolov, jedných za prorokov. On nie, že niekto sebe napíše, že je apoštol. Takých je veľa. Ale on povolal. Pýtal som sa Tundeho. Tunde, dávajte pozor. Aké sú znaky apoštola? Viete, ako začal? Utrpenie. Pokora. Znašanie ťažkosti veľká trpezlivosť. A mal pravdu, keď si zoberieš písmo? Mal. A poštol hovorí, znaky apoštolstva sú vo všetkej veľkej trpezlivosti, znášanlivosti, ale aj v Božej moci divoch a zázrak. Treba čítať dobre Bibliu, lebo sú falošní apoštolovia, ktorí behajú. Ktorí o sebe hovoria, že sú nie sú apoštolovia. To neznamená, že keď máš peniaze, že urobíš nejaké akcie, že si apoštol dávajte dobrý pozor, čo vám rozprávam, čítajte písmo a modlite sa, prostebo, a poďme hlboko do písma, neplitko. Tam je všetko. Prišli falošní apoštolovia, ktorí sa tvárie, že sú. Pal hovorí, oni sú veľmi podobní nám, ale nie sú to oni. Viete, niekedy D Duch Svetý k nám hovorí, ani nevieme to vysvetliť, ani to nevieme popísať, ale vieme, že čo si je zlé. Poznáte to? Viete, že čo si je zlé s tým človekom neviem to popísať, neviem, ale nemám pokoj, neviem, niečo tu mi nesedí, niečo tu mi neklape. A zrazu Duch Svety začne odkrývať postupne veci, začne odkrývať život tohto človeka, skutky a tak ďalej. Ej. Buďme vedení Svetým Duchom, Prózme Ducha Svetov, ukážme Duchu Svety, zjav mi a poďme hlboko do písma, nebuďme plit, len plitko písmu, poďme hlboko do písma. Ľudia sa veľmi rýchlo nechajú zviesť. Veľmi. Ja, mne je ľúto, že naša krajina patrí medzi krajiny, kde najviac hoaxov ľudí veria pomaly svetová sme rarita, je, kde ľudia hoci čomu komu veria. Nie, verme Božiemu slovu, verme tomu, čo hovorí písmo. A nechajme sa vieť Svetým duchom. On nám dá pravdu. Boh nám dal do života ľudí, aby, aby nám pomohli v tom rast. Ale mnohí sa ľudia nechcú formovať. Povedia, mne toto nesedí, ja nebudem, ja chcem si robiť, čo ja chcem. No, nemôžeš viesť niekoho, kto povie, že ja si budem robiť, čo ja chcem. To sa nedá. To sa nedá to nie je učenický proces. To sa nedá. Ak mi niekto povie, ja si budem robiť, čo chcem, no tak rob si. Ale ja ťa neviem viesť. Najvyššia forma toho, do čoho nás Boh chce viesť, je, aby sme sa naučili neustále kráčať a žiť v prítomnosti v plíve Ducha svetého. A možno rozmýšľame nad tým, ako to vyzerá v praxi. Dávam dva príklady. Ako to funguje v praxi? Že necháme priestor pre Svetého Ducha. Že sme viac závisí na Svetom Duchu. Príklad. Ak dovolíme Bohu, aby bol našim pánom, rozvinieme hlad po duchovných veciach. Možno, že bol čas v našom živote, keď sme povedali, a kresťania sú takí blázniví, oni každú jednu nedelu musia chodiť na bohoslužby. A veď to netreba každú jednu nedelu. Pre nás stačilo, keď sme boli párkrát do roka. Ale keď sme sa rozhodli prichádzať každú nedelu na bohoslužby, niečo sa stalo v našom vnútri. Vyjadrili sme hlad po Bohu. Prichádzame pravidelne, aby sme počuli Bože slovo. A hovoríme, Pane, hovor ku mne. Ja chcem poznať Teba viac. Uč ma, veď ma. Milujem Tvoju prítomnosť. Mám rád tento zbor, bratov a sestri. A čo to znamená? To je moc Ducha Svetého, ktorá pôsobí v Tebe a vo mne. Rozvinuli sme, dali sme priestor Svetému Duchu. Druhý príklad. Keď sme vedení Svetým Duchom, zistíme, že naše svedomie je viac citlivé. Chceme žiť posvetený život. Milujeme spravodlivosť povedal som raz jednomu človeku, konaj sprav vykonávaj spravodlivý súd. Vykonávaj spravodlivý súd. Jedna z mojich modlitev za mňa, za nás vo jednej zboru, je, páne, daj, aby sme vykonávali spravodlivý súd. Aby sme jednali spravodlivo. Nie naklonosti k ľuďom, nie čo sa nám páči, ale by sme jednali čestne a spravodlivo. Jedna zo znakov Božej moci, Božej prítomnosti, že Boh je spravodlivý. Boh nepozerá na osoby. Boh nehľadí na osobu. Boh je čestný a Boh je spravodlivý. Chceme žiť viac posvetený život. Milujeme spravodlivosť. Tešíme sa z toho, keď môžeme robiť dobre. Keď nežijeme v závislosti na Svetom duchu každý deň, tak hranice našej citlivosti na hriech sú posunuté. A preto môžeme vidieť veľa znovuzorných kresťanov, ktorí nereagujú na moc Božieho slova, keď sa káže o hriechu. Prečo? Pretože ich svedomie je otúpené a necitlivé kedykoľvek sa vzdialíme od Božieho vedenia a nereagujeme hneď na hriech, stávame sa menej a menej imúnni voči hriechu. Preto môžeme vidieť kresťanov, ktorí robia veľmi, veľmi, ale veľmi zlé veci. Máme v sebe vnútorný boj, ktorý sme predtým nemali. Prečo? Keď sme znovuzronení, keď sme naplnení si duchom, prečo je máme vnútorný boj? Pretože v nás pôsobí nová moc, moc Ducha Svetého. Doteraz sme žili svoju vôľu, boli sme vedení dušou. Chceli sme, aby naša vôľa sa stala, aby boli naplnené naše túžby. Ale teraz prišiel Svetý Duch a vložil do nášho srdca nový zákon. Ale náš rozum, naše emócie nám hovoria proti Bohu. A toto je nový konflikt, ktorý, ktorý sme predtým nikdy nemali. A toto je niečo, čo je normálne v nás, že tento konflikt je. Je to znak, že sme Božie deti a nie je nám jedno, ako budeme žiť. Ale moc Ducha Svätého je väčšia v tomto konflikte. Duch Svetý má nadprodzenú moc v našom živote nám pomôcť. Kto vládne v živote neveriaceho človeka? Toto je veľmi dôležitá vec. Kto vládne? Biblia hovorí, že je vedený dušou. A čo to znamená tento pojem, že neveriaci človek je vedený dušou? Čo to znamená? To znamená, že je vedený svojimi myšlienkami. To, čo sa mne páči. To, čo mne vyhovuje. To, čo mne sa zdá logické. To, to príjmam. Možno, že niektoré veci boli do nás štepené. V našej výchove z detstva. Ale sme vedení ľudskými predstami, ľudskými myšlienkami. Preto je, preto Apoštol Pavol hovorí, naše zbranie sú mocné v Bohu strhávať každú myšlienku. Problém je, Obrovský problém je v našich myšlienkach, v našich predstavách, v tom, čo sme, v tom, čo do nás bolo štepené. A Boh to potrebuje búrať to, čo nie je jeho. Prídeme medzi Boží ľudia, ale my máme rôzne predstavy. My máme predstavy, ako Boh má jednať, ako Boh má odpovedať. My, my máme svoje myšlienky, svoje predstavy, ktoré nie sú Bože. A toto je potrebné meniť. Toto je potrebné, aby bolo ustravené a vyslobodené v našich myšlienkach. Neveriaci ľudia sú ovládaní pocitmi. A čo to znamená? To, čo mne vyhovuje, to čo, mne, to, čo ja cítim, to budem robiť. Chcem sa opýtať, keď ťa niekto zraní, cítiš, že mu máš odpustiť? Cítiš to? Nechcem povedať, čo cítim. <laughs> Sme v tele, tak Hej, cítime pomstu. Cítiš? Cítime to, že máme? Nie. Cítim to jedno, že ja každý mesiac dávam 10% na, do, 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 zboru, lebo 10% si cítim Boha zo svojich príjmov. Cítim to? Nie. To je vec môjho rozhodnutia. Byť poslušný Božiemu slovu. My cítime hoci čo. Všeli čo cítime. Keby sme boli mali byť ovládaní pocitmi, keby som ja mal byť ovládaný pocitmi, tak to bude veľmi zle v mojom živote. Príde malo kedy na Boho služby. Nie, my sme, máme byť vedení Božím slovom a Duch svätý nám pomáha plniť to Božie slovo. Ja potrebujem odpustiť. Po Odpustenie je rozhodnutie. Písmo hovorí, nechaj Bohu pomstu. On sa bude mstiť. Ak tebe niekto mne robí zlé, písmo hovorí, nechaj, mne patrí pomsta, hovorí Boh. To je vec rozhodnutia. Pocit môže mať všelijaký stále, hej? ale ja som sa rozhodol, že toto nebudem robiť. A žijú podľa hodnotového systému ktorý bol do nich ložený. Niektorí ľudia počúvali neustále v rodine, že nie sú hodnotní. Niektorí, že nemajú žiadnu cenu, že nič nedokážu. Iní pochádzali z rodiny, kde boli silné náboženské tradície. Iní pochádzali z prostredia, kde rodičia nikdy nič nezakázali tomuto človeku. Všetko mu bolo dovolené, robil si, čo chcel. A mnoho ďalších vecí, kde bolo vštepený do nás a kde sa vytvoril hodnotový systém ktorý Boh potrebuje zmeniť v našom živote. Keď, pretože keď príjeme Krista, príjme Krista, príjmam Boží hodnotový systém. Na prvom mieste je Boh. Počúvajte dobre. Na prvom mieste je Boh. Paniž hovorí, keď nebudeš mať nenávisti otca, matku, svoj, svojich vlastných, dnes si ma hoden. A tu nejde o to, že ja mám nenávidieť. Paniž hovorí o tom, že priorita číslo jeden som ja. Najprv je Boh, potom je rodina neslúžba. Rodina je potom a potom je služba. To sú základné priority, ktoré máme mať v živote. Darmo ja môžem slúžiť Bohu, keď budem mať rozbitú rodinu. Čo, čo ja môžem priniesť potom, keď deti budú vo svete, keď budem mať roztrieskané manželstvo? Čo ja môžem priniesť týmto ľuďom? Lenže sme v dobe, a dávate dobrý pozor, kde už nie je problém taký, že by sa pastor mohol rozviesť. Ja nie raz, v Amerike je trikrát. A môže byť stále pastor. Keď sa niekto trikrát rozvedie, akože to je čo? Ako? Teraz. Mám tu stáť a teraz kázať vám o manželstve? Niektorá spovedal, povedal, keď sa trikrát rozvedol, že, že vyšiem knihu, lebo mám skúsenosti. No, ďakujem pekne. Je takú knihu. E, e, na hlavu postavené. Na hlavu. A tie, tie, tie tlaky budú viac a viac. Bude sa znižovať trend morálky dole. A bude sa vyvyšovať ľudské ja, ľudské ego, ľudské obdarenie. A bude sa popierať morálka, svetosť. To bude dole. A stále to bude ťažšie. Pavol hovorí, aj vy ste boli mŕtvi vo svojich prestúpeniach a hriechoch ktorých ste kedysi žili podľa ducha tohto sveta, podľa kniežaťa nadzemskej mocnosti, ducha, ktorý teraz pôsobí v neposlušných synoch. Medzi nimi sme aj my všetci, kedy si konali podľa žiadosti svojho tela. Keď sme žili podľa záľub a tela a mysle a boli sme od prirodzenosti deťmi hnevu, tak ako je ostatní. Keď toto povieme niektorým ľuďom, tak budú protestovať. Ja nežijem pod mocou temna. Ja som si len sebe, sám pánom. A vieme, že povedaním tohto výroku daný človek vyslovil hlavnú myšlienku jadra a moci tmy, pretože diablová myšlienka je od počiatku ja si budem sám sebe pánom a vládcom nikomu sa nepoddám. Budem robiť to, čo uznám ja za vhodné. To je hodnota tohto sveta. My vieme, čo je dobré a čo je zlé, no nevieme. No nevieme, my potrebujeme Boha. My sa potrebujeme navrátiť do Jeho blízkosti, navrátiť do Božieho slova. My nevieme. Bolo aj preto, že boli nabúrané ľudské, boli naburané hodnotové, morálne systémy tohto sveta pádom do hriechu. My sa musíme vrátiť k Bohu, lebo Boh vie, čo je dobré a čo je zlé. Ľudia, ktorí žijú bez Boha, sú pod vládou diablovo. A ako kresťania keď, a kresťania, keď, dovolia nepriateľovi, aby ovládol ich hriechu, tak tá oblasť je ovládaná nepriateľom. Biblia hovorí, že Ježiš prišiel, aby priniesol slobodu do nášho života od všetkého zlého. Ježiš triumfoval na kríži, nad temnotou. On zobral všetko zlo na seba. Apoštol Pavol hovorí, nehambím sa za Evangelium Kristovo, lebo mocou Božou je na spasenie každému veriacemu, najprv Židovi a potom Grékovi. V Ježišovi Kristovi máme slobodu od každého hriechu. V Ježišovi Kristovi máme slobodu od každého demonického poviazania. Nie je toho hriechu, ktorý by Boh nevedel odpustiť. Nie je tej sily, ktorý by nás vedela držať preč od Boha. Je to Boh, ktorý dal svoj život za teba, za mňa. Predal svoju svetu krv, aby jeho krv tiekla. A my sme verili v moc jeho skresenia, aby sme boli spasení a zachránení. Veriť v Ježiša znamená, že Boh nás zobral preč z moci tmy, z moci vlády našej duše a preniesol nás do jeho života. On nás prišiel oslobodiť. Ježiš tiež prišiel, aby nás oslobodil z vezenia našej minulosti. Boh hovorí, Pavol hovorí, zahodil som všetko, čo je za mnou. Hop, a čo to Pavol zahodil? Hovorí, ja som bol zúrivý voči kresťanom. Ja som ich dával prenasledovať, ja som ich dával zabíjať, ja som ich mučil, ja som ich, ja som ich e, tríznil a týral, aby sa rúhali. A Paul hovorí, toto všetko som zahodil za seba. A idem ďalej. Ty a ja potrebujeme zahodiť svoju minulosť. A poštol Pavol má ruky špinavé od krvi kresťanov. A preto hovorí, ja nie som hodný. Ja som najmenší za lebo ja som prenasledoval Kristovu církev. Ale Boh sa nado mnou zmiloval a robil som viac ako všetci ostatní. Nie ja, ale jeho milosť, ktorá pôsobí vo mne. Potrebuješ zahodiť minulosť a nežiť z minulosti, potrebuje ísť ďalej. Hello. Boh mi odpustil. Boh mi odpustil. boh, boh mi odpustil. Boh už na to viac nikdy nespomenie. A prečo na to spomíname my stále? Duch Svetý je duch pravdy. A čo to znamená? Nikdy nás nebude viesť zlým smerom. Bude nás stále viesť po perfektných Božích cestách. Bude nás viesť do Božej plnosti. Pravda nás vyslobodí. Ježiš hovorí, že On bude s nami na veky. Vedeli sme, že máme tú najväčšiu moc so sebou v celom vesmíre deň čo deň? On bude s nami v dobrom a v ťažkom čase. On bude s nami v situácii, kedy sa zdá, že nemá silu a zmysel už viac ísť ďalej. Situácia, keď rozmýšľame nad tým, kde je Boh. V keď prídu pokúšania, cítime sa nehodný. V momente, keď sa cítime najviac osamelí a najviac nehodný, Duch Svetý je práve s nami. Duch Svetý je práve s tebou a so mnou. O, tie bojate tie zápasy. Koľko, koľko času trávime v tých bojoch a zápasoch. Koľko času idem. A máme kanál, máme hrom, koľko času idem a volám. A modlím sa, volám a volám a zápasím a zápasím a zápasím. Koľko času. Ale Boh je verný. Boh ma nikdy neopustil, nikdy nezanechal. V tom najťažšom, keď sa zdalo, že už nie cíl, nie... Boh zasiahol, Boh pozdvihol, Boh nedopustil viac ako znesieme. Biblia hovorí, že Duch Svätý nás bude učiť. On nás bude učiť viac o Bohu, viac o tom, aby sme rozumeli sami sebe. Biblia hovorí, že On nás pripraví na budúcnosť. On nám povie, čo je pred nami. Duch Svätý chce, aby sme mu dôverovali, denne sa mu podriadovali, v každom rozhodnutí, ktoré robíme, v každom zasľúbení, ktoré máme, hovorme Duchu Svetému, chceme byť s tebou vedení. A aký bude výsledok? A poštov Pavol hovorí. Ale ovocie je ducha je láska, je radosť, je pokoj, je zhovivosť, nežnosť, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Proti týmto nie je zákon. Paul hovorí, ak takto budeme žiť, ak takto sa necháme viesť, príde výsledok, príde sloboda, príde víťazstvo nad hriechom, príde nadprrodzená moc, pretože už my viac nenasledujeme svoje túžby, už viac nechceme robiť kompromisy, Áno, niekedy padneme, niekedy urobíme zlé veci. Ale vyznáme to Bohu, zodvihneme sa a ideme ďalej. Ďalší krát už uvidíme víťazstvo. Je tam plodný život. Pavol hovorí, ľudia, ktorí budú plní ducha, budú plní plodnosti, budú, budú nie z lásku, budú nie z radosť, budú nie z pokoj. vás, odkiaľ majú ľudia v tomto svete, svete najspokoj? No ho nikde, nájdeme ho len v Bohu. Hej. Odkiaľ nájdeme silus, odkiaľ nájdeme radosť. len v Bohu. Život pod vplyvom moci Ducha Svetého nám prinesie uzdravenie pre našu dušu. Všetky zlé skúsenosti, zlé pocity, cez ktoré sme prešli a ktoré ničili na život. Duch Svetý prináša uzdravenie aj v tejto chvíli. Meni zranenie na uzdravenie. Meni trpkosť na sladkosť. Duch Svetý hovorí, ja som priniesol uzdravenie. Ja som priniesol víťazstvo do tvojho a mojho života. Ja som uzdravil teba z minulosť. Ja som uzdravil tvoj život zo strachu. Ja som priniesol pokoj. Ja som priniesol radosť. Ja som priniesol víťazstvo. Veríme tomu. Veríme tomu. A k tomu veríme, tak poďme Bohu. A poďme povedať, páni, ja ti ďakujem. Ďakujem, že si hovoril ku mne. Ak máme oblasti v našom živote, kde svetý duch teraz odkrýva a tomu veríme, že Boh má môcť to zmeniť, on to spraví. Poďme Bohu, môžeme sa postaviť. Budeme, budeme sa modliť teraz. Budeme, budeme volať teraz Bohu. Budeme mu ďakovať, budeme ho chváliť. Pane, my ti ďakujeme za tvoje slovo aj dnešný deň. My ti, my ti ďakujeme za to, že si Boh, ktorý si k nám hovoril.